Právě jsme skončili ranu modlitbu, tak jsem ještě v tom pobožnom oděve. Tento vznikl takto. Tento šat byl původně u starých židov vrchní oděv. A dostali příkaz naši předkovia, Boží příkaz za Mojžíša, aby si na čtyři strany oděvu připevnili modro-bílé strapčeky, které mají vždy připomínat, člověk to stále vidí, Boží prítomnost a svoje povinnosti voči Bohu, voči. Já jsem synem někdejšího ředitele židovské základní školy. Otec si dal za úlohu aj prekladat hebrejské modlitby do slovenčiny. Lebo každý z nás vie čítať hebrejsky, ale ne každý rozumie. V Lovci bolo pred vojnou 200 židovských rodín, 800 až 1000 duší, z ktorých väčšina zahynula. Dnes je v Lovci jeden jediný muž, to som ja, ale žien je viacero. Lovci i v okolí. Čím má národ viacej vedomostí, tím je kulturnější. A je vlasteneckou povinnosťou a náboženskou povinnosťou poznať predovšetkým písmo svaté a aj prírodu. V samotnom Talmude je spísané ústne podanie, ktoré predovšetkým obsahuje o predpisoch a liricko-epických veciach, aj sa to vyskytujú anekdoty, rozprávky, poučenia a tak ďalej. Štúdiu Talmudu sa venovali študenti Bochery v rabinskej škole vyššieho židovského vzdelania Ješive. Text Talmudu je v prostriedku a na bokoch sú rôzne poznámky, doplnky. Čo je to Talmud? Je to súbor ústných podaní a rozborov výkladov písma svätého. Ja som po skončení základnej školy prešiel do rabinskej školy. V Lohovci zariadil vtedajší rabín, jmenoval sa Mojžíš Jozef Švarc, ktorý tiež zahynul. Založil krásnu rabinskú školu, špeciálnu, ktorá sa volala Tóra a Voda, štúdium a práca. Všetci študenti sa učili zároveň aj nejaké remeslo. Stolári boli, stolári, krajčíri, zubní technici a tak ďalej. Mojím remeslom bolo gymnázium. Ja som pokračoval v štúdiu v gymnázii. Veľmi pekne prebiehala táto škola, ale trvala len 2 roky, lebo medzi tým prišla tzv. Autonómia, ktorá ju rozhodla.